S malou prestávkou v lete minulého roku už rok sú pozastavené všetky kultúrne a športové podujatia. A tak oddelenie kultúry vo všetkých mestách a obciach robia len technické a internetové akcie, ktoré sa dajú. Deň pred 1. májom bolo treba teda postaviť tradične v meste máj. Zostalo to opäť len na zamestnancoch a technických službách Žarnovice. Tak tento rok tradičný máj bol trošku netradičný v rámci toho, že boli ešte sú v platnosti opatrenia, ktoré nám nedovolujú stavať za prítomnosti obyvateľov, čo nás aj mrzí, čiže sme nemohli ani usporiadať nejaký sprievodný program. Takže sme to vymysleli aspoň takto, je trošku taký zase iný. Vymysleli sme si, že bude mať aj veniec a vlastne pre potešenie obyvateľstvo, že nezabúdame ani na tieto tradičné tradície, aj keď v takomto netradičnom čase. V piatok do obeda mestský podnik služieb doviezol na námestie pripravený máj. Inokedy za veľkej slávy, dobrovoľných hasičov a kultúrneho programu množstva ľudí prameňačky máj vyzdobili. Teraz to zostalo len na dvoch zamestnancoch oddelenia kultúry a náhodných prihliadajúcich. Mestský podnik služieb pomocou ťažkej techniky 15-metrový máj nakoniec postavili. Takže Žarnovica svoju májovú dominantu predsa len aj tento rok dostala. Budúci rok, keď to situácia dovolí, tak spravíme so sprievodným programom tak, ako sa to už má robiť.